toto auto bolo pre mňa o zážitkoch a o splynutí so šoférom. A to sa stalo a môžeme sa naň pozrieť aj vonku, ja vám ho akože ukážem, nech sa páči. Samozrejme štýlovka, bezrámové okienka a sa mi páči, že oni tak chvíľočku počkajú, či nejdem auto otvárať. Aerodynamika úžasná a hoci nemám rád veľa chromových prvkov na autách, tak ten znak Maserati sem jednoducho patrí. Nejak sa mi vybavili v mysli tie Maserati, ktoré som obzeral v katalógu ako malý chlapec a rozmýšľal som, aké to Ghibli asi je. No, má veľký kufor a pozrite, prečo ho otváram. Kúžele si Rastík zobral. Áno, ideme na parkovisko a idem skúšať, aká je tá štvorkolka, potom ako som ju celú zabehol. No, mne stačili 3 zasnežené zákruty a viem, že celé kužele môžem dať preč. Samozrejme je to vždy dobré na začiatok. Čiže obrovský batožinový priestor, ale čo vašu pozornosť strhne, tieto koncovky výfuku. A teraz môžete počúvať ten rozdiel, aký bude, keď na to pridám takto obyčajne. Teda takto je to obyčajne a takto je to v športe. To je niečo, z čoho ste chorí a jednoducho tankujete. Je to talianské auto, vyvolalo vo mňa emóciu. No, vyvolalo takú emóciu, že sú malé boxy vo dverách a vás niektoré veci vedia vytočiť, že tam v podstate nič nevmestíte, ale potom si pohľadíte tieto dvierka a už ste úplne inde. Je to auto kontrastov a podľa mňa také má byť talianské auto s dlhánskou prednou kapotou. V podstate ja neviem, čo tým dizajnéri mysleli, ja som si to neštudoval, ale podstatné je, že vo Ferrari zmontovali V-čkový 6-valec, ktorý má 430 konských síl, 580 Nm, je vtrepaný takmer do kabíny, aby bol čo najviac za nápravou, teda tradičné, povedzme tomu aj bavorácké riešenie, alebo také, ako sa patrí v športových autách. 2 zámky na obrovskú kapotu, ale cítim, že hoci to tam sú plynové spery, že je ľahučká. A celkovo hmotnosť ma príjemne prekvapila, 1870 kg so štvorkolkou a s týmto silným motorom. Toto je asi tak najpohľadnejšie Maserati z tých, ktoré dnes existujú a ktoré táto značka postavila. A keby som si mal podľa dizajnu vybrať, vybrám si Ghibli. No a poďte si vyberať vy. Dávam vám tradične na výber. Ideme tu poskakovať okolo toho auta. Áno, môžeme niečo tak aj teraz imidžovo natočiť, by som vyťahol slidrík. Ja 15-minútový test by bol hneď preč. Alebo ideme ešte hľadať zasnežené cesty. Vyberte si, ja som si už vybral. Maserati po 4 rokoch modernizovalo svoj úspešný model Ghibli. Ultimatívny taliansky sedan slávi komerčný úspech s vyše 70 000 predanými kusmi. Na môj vôbec prvý test Maserati som dostal hneď to najlepšie, verziu SQ4 s 8-stupňovým automatom a so samosvorným diferenciálom na zadnej náprave. Preto som potreboval vnímať auto všetkými pormi tela a nezaujímalo ma nič iné, len ako Ghibli jazdí. A teraz príde skúška správnosti. Zmeníme povrch. Ja mám toto rád, keď asfalt vystrieda sneh. Ako mizne nám pred očami každou sekundou, ja som zvedavý, aké bude Ghibli teraz. Tak to je, vyzerá to predvídateľne. Skúsime to do tejto zákruty. Výjazd bude ťažký, lebo tu je už aj asfalt, štrk, ale je to kontrolovateľné. Cítim sa v tom relatívne isto, aj keď toto sú veľmi ťažké podmienky, je snehová kaša. A ja to skúsim teraz na tej rovinke. Dobre, a teraz tuto musím brzdiť, lebo táto zákrutka je trošku zatvorená. Ale ten bočný šmík je taký veľmi triezvy. Asi na druhej strane sa to dobre s tým ide. Dobre, tak to sú prvé zákrutky. Musím si to trošku uložiť v hlave celé.
Ghibli s rozložením hmotnosti 50x50 môže slúžiť ako etalón neutrálneho správania sa. Zbytočne nehádže zadkom a nejde po nose von. Stačia jemné korekcie volantom a Ghibli SQ4 sa drží v lahodnom drifte. Samozrejme prvé husle tu hrá zadná náprava so samosvorom, ktorá tak ťukne do zadku, s tým vedomím, že medzinápravová mokrá spojka posiela patričné množstvo výkonu aj dopredu. Teraz som si tu našiel takú úzkú cestičku, pretože Ghibli sa mi zdá ovládateľné a nie je umenie na nejakých širokých cestách jazdiť čmykom. A skúsim, aké to bude medzi múrmi. Aj ten automat celkom pekne radí. Fú, ale to je klské. To je paráda. Môžete sa v takých naozaj maličkých priestoroch, ktoré sú klské, a ten zvuk, on ide viac von než dnu. A čo sa mi páči, a to je zvlášť cenné na takýchto cestičkách, jednak to, že cez podvozok všetko cítim, ale hlavne plynom to viem dávkovať. Nie je to také ako tie diesle silné, že sa tam navalí krútiaci moment. Tu je zákrutka. Ja viem, že zvonku to nevyzerá ako kto vie čo, ale tá cesta je ledva tak široká. A dobre, to pruženie. Ops. Viem si predstaviť jednu vec s týmto autom. Cestovať niekde k polárnemu kruhu a tam v tých Racing Driving School si prizajazdiť z Ghibli. To by bol úplne geniálny road trip. To by bola taká parádička. To auto je... Mne sa páči, že na ten... Ja to preháňam s plynom a on na ten zadok nedáva nejak zbytočne veľa. Je to zábavná štvorkolka, ale nie je taká, že by vás niečím prekvapila. V ťahlých zákutách som mal pocit, že tá štvorkolka chce byť rýchla, že nie je zbytočne pretáčavá. No a preto ma zaujímalo, ako zvládne Maserati Ghibli SQ4 otočenie v malom priestore. Či dá viac priestoru zadnej náprave. Tieto cesty, to je... Dobre, zase chladím hlavu. Po relatívne pokojnej a vo vnútri tichej jazde na diaľniciach a okreskách by som vôbec nepovedal, že Ghibli SQ4 bude mrštné a ovládateľné aj na takejto rýchlostnej skúške, veď napokon má 1,8 tony. Na nové LED svetlá si nájdeme čas inokedy, lebo v tomto teste som musel využiť každý centimeter snehu. Keď som prvýkrát videl tieto cesty, povedal som si, prídem sem, keď bude sneh. Mizne mi sneh pred očami, ale zase mám auto, ktoré to všetko nahradí a je to ideálna cesta na to, aby som sledoval, ako robí tá štvorkolka, kde je tu štrk, kde je tu asfalt, niekde z výšky snehu, ale tých 430 koní je pod nenormálnou kontrolou. A takto si, teraz na tej štrkovej cestičke si to ide takto, tak toto je... Tak... Ten povrch je tak zložitý. Sem tam snehová kaša. A nie je to zbytočne pretáčavé. To je auto, ktorého sa človek nemusí báť. No, rád by som tu zažil tvrdý sneh. Čo je dôležité, ten pohon všetkých kolies ma nekopne nejak zákerne. A tu si môžem dovoliť túto zákrutku podržať
To je neskutočné. Mal som pocit, že 6 X-Drive nastavila tie, by som povedal, latky a s týmto aj na malom priestore. A tu mám taký krásny vracáčik. Musím to zabrzdiť hlavne. A čo to spraví, keď tomu pridám? Fú, tak to je plne kontrolovateľné. A ešte túto jednu zákrutku potiahnem, že to ide. A ono, aj keď nedávate veľa plynu, to ide krásne kontrolovateľne. A tuto už je čisté, ja viem, že som s tým už trápny, ale čisté Monte Carlo. Snehová... kaša. Dobre, a teraz vyjdeme za horizont. No, letí si to bokom. Ej. Maserati bolo také, ako som si ho vysníval. Nie je to však auto prospektov, je to auto jazdy a tu si treba užiť. Tak, ako som si ju vyslovene egoisticky užil ja. Budíček, dosnívané. A toto je tá odvrátená tvár mojej práce. Musím vrátiť autá, ktoré mi prirástli k srdcu. Bola to prvá jazda z Maserati a zároveň osudová, pretože Ghibli SQ4 patrí na ten zoznam, ktorý by som chcel niekedy možno teoreticky mať vo svojej garáži. Naozaj to bolo perfektné zväzenie a som rád, že konečne sa tieto autá predávajú už aj na našom trhu a že tak zamiešali tie karty a ukázali, aký je ten svet aut pestrofarebný. Ďakujem za sledovanie a niekedy pri ďalšom Maserati.